Dobrý deň, vítame v štúdiu Topiek Rudolfa Huliaka, ktorý kandiduje zo 150. miesta kandidátky SNS. Dobrý deň, pán Huliak. Dobrý deň, prajem. Predseda SNS na billboardoch tvrdí, že spoločne zastavíte bláznov. Koho to má na mysli? Dneska sme mali možnosť vidieť takého typického blázna, keď prišiel pán Matovič na tlačovku Smeru s tými ampliónmi a robil tam výdržnosti. Týmto svojím gestom potvrdil tú svoju teatrálnosť, ktorou vlastne si vyslúžil tých 25% v minulých voľbách, keď prišiel a ukázal na falošný dom v Cannes, že to je vraj počiatková vila. Sami viete, že sa nakoniec ukázalo, že to žiadna počiatková vila nebola. Čiže zase sa Slováci ulakomili na nejaký teatrálny výstup, ktorého súčasťou je podľa mňa aj dnešok. Takže takýchto bláznov treba dať z politiky preč a už konečne vrátiť vážnosť jednotlivým štátnym funkcióm aj jednotlivým politikom na Slovensku. Podľa tých prieskumov sa zdá, že Igor Matovič sa do parlamentu nedostane, lebo vytvoril koalíciu. Myslíte si, že takéto gesto, ako vy hovoríte, teatrálnemu pomôže pred voličmi? Bojím sa jednej veci. Ja všade, kde chodím na mítingoch, rozprávam, že obraz dnešnej politickej scény aj politiky na Slovensku je našim obrazom. Tak dúfam už naozaj, že Slováci prestanú byť sadomasochisti a jednoducho sa poučili z toho, že voliť niekoho, aby bola sranda. Sme tu všetci doslovne a do písmena odskákali na vlastných peňaženkách za 3,5 roka. Čiže už pevne verím, že mu na tento lacný teatrálny výstup a tento vstup, ktorý dneska mal, nenaletia tí Slováci. Lebo naozaj stojíme na priepasti, kde Slovensko sa bude rozhodovať, či ideme ďalej pokračovať ako Slovensko, alebo jednoducho zanikneme. A toto by malo byť memento more pre každého Slováka. Aj pre tých, ktorí sú nerozhodnutí ísť voliť, pretože skutočne tu ide boj o život Slovenska ako takého. Od rána je kopec tipov na túto situáciu. Vás to nepobavilo? Mňa to skôr zarmútilo. A zarmútilo ma to práve preto, že sa bojím toho, že je mu schopný na toto ešte niekto skočiť a naleteť. Takže nemyslím si, že toto bolo smiešne. Smiešne to je možno pre tých, čo berú politiku ako berú, že mňa sa netýka, alebo idem voliť, aby bola sranda. Vravím, v konečnom dôsledku na to môžeme všetci doplatiť. Zdá sa, že podľa tých posledných prieskumov verejnej mienky sa Slovenská národná strana, na ktorej kandidátke ste do parlamentu dostane. Komu ste zobrali voličov? Neviem, či je to správne položená otázka, komu sme zobrali voličov. Ja si myslím, že strana, ktorá je tu od roku 1871, má nárok, má právo a hlavne by mala byť jedinou stranou, pretože nie je nikomu neznámou to, že Slovensko má 169 politických strán, čo je na posmech, keď si vezmete, že krajiny, hegemóni sveta majú dneska dve politické strany, ktoré sú vlastne na dvoch stranách politického spektra, my máme 169, čiže už by sa konečne aj tu patrilo, aby tie pronárodné, proslovenské záujmy práve Slovenská národná strana reprezentovala tým, že od roku 1871 na jej čele boli mnohí dejatelia, ktorí sa zasadili o to, aby Slovensko bolo slovenským, Slovensko suverénnym a myslím si, že tento štatút patrí práve Slovenskej národnej strane. Čiže aj z tohto miesta chcem apelovať na voličov, že skutočne sme kresťanskí, sociálni a národní a táto strana nie je tu založená ako ezeročka na peniaze z volebného výsledku. Je to proste strana srdciarov, národniarov a práve táto strana si zaslúži reprezentovať slovenskú národnú scénu. S ktorou stranou máte podobných alebo rovnakých voličov? Tak vezmite si, že po tej sociálnej stránke máme podobných voličov so Smerom, s Hlasom. Po tej národnostnej stránke vraj máme podobných voličov s Republikom, aj s LSNS, aj s týmito stranami, ktoré sa tvária ako pronárodné, proslovenské. Kto vie, čo je za tým, to nahávam na otázku takú rečnícku pre voliča. Ďalej by som povedal, tie kresťanské hodnoty máme práve z KDH. Už som veľmi rád, že pán predseda KDH sa vyjadril, ako sa vyjadril o progresívoch, liberáloch. K tomu sa ešte dostaneme. Áno, sme podobného razenia, čiže dá sa povedať to, tie sociálne, národné a kresťanské princípy, ktoré strany zastávajú, tam je ten elektorát našich voličov. Strany sa už vyjadrujú niekoľko týždňov, s kým si vedia predstaviť budúcu vládu. Ja sa vás chcem spýtať na vašu predstavu. Aká vláda by bola ideálna pre Slovensko po parlamentných voľbách?
Ja si myslím, že každý jeden človek, ktorý trošku zrelo uvažuje, vie zhodnotiť možnosti súčasnej politickej scény. Ak bereme do úvahy strany, ktoré majú šancu sa dostať do parlamentu, tak jediná možnosť, ktorá tu pre mňa vychádza, ktorá je schopná Slovensko nasmerovať správnym smerom, dúfam, že aj po poučení sa lídrov jednotlivých politických strán, je kombinácia Smeru, Hlasu, KDH, SNS. Jediná kombinácia pre mňa možná, samozrejme s podporou Republiky a ostatných strán, ktoré sa dostanú tohto národného, sociálneho a kresťanského krídla. Pán Huliak, vám predstavitelia Republiky a Republika ako taká nevadí? A ich minulosť a názory ich politikov? Pozrite sa, ja som tiež kandidoval na kandidátke SNS, aj poznám týchto politikov a jednoducho nemienim sa vyjadrovať na adresu a štiepiť národné sily. Je na voličovi, akým spôsobom si vybere z titulu odbornosti, profesionality, bývalého politického života a trošku treba prihľadnúť aj na to, že ak niekto zradí, nezradí raz, zradí kedykoľvek, takže pre mňa je toto prioritou. Vy ste hovorili aj o KDH, ale KDH sa vyjadrilo, že so Smerom nepôjde do vládnej koalície, čiže nemôže nastať nejaký pad po parlamentných voľbách? Budete vidieť, akým spôsobom sa začnú karty rozdávať 1.10. Toľko vyjadrení som už počul nie s tým a nakoniec išli spolu, takže poviem vám pravdu, berem to ako za takú politickú neprofesionalitu, ak niekto sa ide vyjadrovať takýmto spôsobom ku stranám, ktoré sú podobného razenia. Výrok predsedu Kresťansko-demokratického hnutia o Pliage vyvolal vlnu kritiky. Pridali sa k nemu aj Milan Krajniak zo Sme rodina. Vám to zalichotilo, tieto vyjadrenia? Medzi nami. Bol to obyčajný populistický politický ťah. Na margo pána Majerského môžem povedať len toľko, že všetkých sklamal ako líder KDH, keď vôbec uvažoval o spolupráci s liberálno-progresívnymi stranami. Čiže toto by som povedal, si hodil len takú záchrannú kotvu pre KDH, pretože KDH aj u voličov KDH, u samotných kresťanov a ľudí zmýšľajúcich podobného razenia ako sme my, to vyvolalo veľkú vlnu nevôle, keď sa začal orientovať na to liberálno-progresívne spektrum politických strán. Mi to prípada také vajatanie trošku ako Pellegrini, že čakám, ku komu sa pridám, za každú cenu tam byť, ako ja takéto veci neuznávam. Ale on predsa vyjadril, že rozhodne nepôjde do vládnej koalície s niekým, kto presadzuje registrované partnerstva alebo manželstva homosexuálov. On sa tak vyjadril, čiže on s nimi nejakým spôsobom nekoketoval, keďže povedal jasne, že toto je pre ňoho červená čiara. Ale videli ste v mnohých médiách, v mnohých diskusných reláciách sa nevyhranil striktne proti tomu, že by s nimi išiel do koalície v rámci volieb, keď taký výsledok by bol. Čiže ani ryba, ani rak v politike podľa mňa nemá šancu existovať. Ak chce niekto takýmto vajatavým prístupom spôsobiť to, že do poslednej chvíle vyčkáva, ja si myslím, že sa mu to vráti. Tak, ako si myslím, že pokazil preferencie Pellegrini Hlasu, že nakoniec bol prehlasovaný celým svojim vedením strany, že už konečne musel jasne povedať, kam chce patriť, tak toto isté postihlo Majerskému a zistil, že vlastne musí túto záchrannú kotvu preto KDH učiniť tým vyhlásením, ktoré urobil. Vy si myslíte, že to bol zámer, že to bol marketingový ťah? Samozrejme. V politike sa nič nedieje len tak, zapamätajte si to. A vy čo si myslíte o tom výroku o Pliage? Vy tiež nie ste príliš veľkým zástancom registrovaných partnerstiev a prípadne manželstiev homosexuálnych párov? Myslím si osobne jednu vec. Ten, kto je, a teraz nesmiem povedať, že to bola niekedy diagnóza, nesmiem povedať, že tí ľudia sú nejakým spôsobom zdravotne postihnutí, ale našiel som na to formu, že tí ľudia sú sexuálne dezorientovaní, tak niekto zneužil túto sexuálnu dezorientáciu na ideopolitickú, by som povedal, nejakú, ako to nazvať, myšlienku, na základe ktorej postavil celú svoju politickú kariéru. Nemyslíte si, že aj Slovensko by sa mohlo v 21. storočí posunúť dopredu a dať týmto ľuďom, ktorí platia dane, aspoň istú formu toho spolužitia? Keď si vezmete dnešný systém, čo sa týka aj advokácie, čo sa týka legislatívy, týmto ľuďom absolútne nič nebráni žiť spolu, absolútne nič nebráni dediť po sebe,
absolútne nič nebráni. Aby ich niekto pustil do nemocnice alebo informoval sa o zdravotnom stave partnera. Pretože na toto všetko, keď vy dáte notársky súhlas, poveríte plnou mocou, máte právo na absolútne všetko. Toto je len krôčik k tomu, aby páry rovnakého pohlavia mohli si osvojovať deti. A tomuto sa chceme vyhnúť. Pretože toto je len otázka toho, že k tomuto všetkému to smeruje. Ostatné veci máme po legislatívnej stránke ošetrené, čiže nemajú sa na čo vyhovárať. Pán Huliak, ale vy viete, že ženy si to vedia zabezpečiť, tie, ktoré žijú spolu, dieťa, a rovnako na Slovensku existujú muži, ktorí si nechali vynosiť dieťa náhradnou matkou. Čiže takéto niečo na Slovensku sa už deje. Kde je vôľa, tam je aj cesta. Ale nemôžeme pripustiť, aby sa nám nejakým takýmto spôsobom začala zvráteným uberať spoločnosť. Ak raz muž a žena plodia potomstvo a v prírode nenájdete živočícha alebo rastlinu, ktorý je iným spôsobom naladený prirodzene po stránke prírody, že má zabezpečiť pokračovanie svojho druhu, alebo má zabezpečiť, aby ten druh bol zachovaný, tak my nemôžeme ísť proti prírode. Jednou z hlavných tém, ktoré momentálne trápi Slovensko, sú migranti na južnom Slovensku a už sú teda aj v Bratislave, aj na východnom Slovensku. Čo si myslíte, kto zlyhal pri tomto kroku, že je tu toľko migrantov a že prechádzajú cez naše hranice? Tak počuli ste, že to bolo vlastne v rámci legislatívy Smeru v 2018 prijatý dokument vlastne o zaevidovaní alebo o povolení pobytu cudzinca v našej krajine, a týmto pádom dnes doslova a do písmena táto riadená migrácia, lebo to je riadený proces niekým, niečím, za nejakým účelom, je zneužívaná práve tým, že zo Slovenska robia centrum prvotnej evidencie v rámci Európskej únie. Čo sa môže v najbližšej dobe zvrtnúť a doslovne do písmena môže to byť časovaná bomba pre Slovensko, pretože ak krajiny Európskej únie povedia stop stav, nepríjmú utečencov a začnú ich vyhosťovať, hádajte, kde skončia s takýmto potvrdením o prvotnej evidencii v rámci Európskej únie. No u nás, pretože každému, komu sa vystaví tento doklad, v tom momente sa stáva ako keby legitímnym občanom Európskej únie. A toto sa otočí proti nám. Sme pripravení na takú vlnu migrantov, ktorí by tu zostali? My nie sme pripravení ani len na pár stovák takýchto migrantov. Ani po stránke sociálnej, ani po stránke ekonomickej, ani po stránke bezpečnostnej. Uvedomte si rozvrátený stav v dnešnom policajnom zbore. Uvedomte si odzbrojenosť slovenskej armády. Uvedomte si nezvládnutelnosť dnešnej situácie z titulu úradov, z titulu ubytovacích priestorov, z titulu samotnej civilnej obrany. My nie sme schopní zvládnuť ani len útok nejakou špinavou bombou. My sme si rozvrátili celý systém pôvodnej civilnej obrany, ako sme tu mali. Povedzte mi, akým spôsobom to chceme zabezpečiť? Nie sme schopní ochrániť svoju štátnu hranicu. Takže my nie sme pripravení absolútne na tieto otázky. Veľmi dobre to vedia ľudia, ktorí to senka napúšťali, ktorí to dovolili, ktorí sa nepostavili na to, aby sa uzavrela tá hranica. Keď vedeli v čase covidu urobiť opatrenia, že sme nevedeli prejsť z okresu do okresu, tak túto situáciu zvládnuť musia s prstom v nose. Len niekto nechce. Vy naznačujete, že to je riadené, aby tu zostali? Samozrejme, že je to riadené. Akým? Pre Slovensko je to pomsta. My sme odmietli migračné kvóty. My sme sa odmietli zúčastňovať na celej tejto rokmi sa ťahajúcej, by som povedal, problematike v rámci migrantstva v Európskej únii, a momentálne teraz to máme ako naschvál a ako odplatu za to, pretože tu našli teraz momentálne úradnícku vládu pani Čaputovej, ktorá im toto umožní. Pretože, nehnevajte sa na mňa, toto je otázka jedného príkazu ministerstva vnútra, aby zasiahli v spolupráci s ministerstvom obrany. Táto otázka sa dá vyriešiť do týždňa. Pán Huliak, kým je to riadené? Nehovorte mi, že s Sorošom? Viete čo? Tento svet riadia ľudia, o ktorých ani nepočujeme. Soros je tiež len bábka. Čiže aké je teraz riešenie? Uzavretie hraníc, ako o tom hovorí Smer, prípadne ako hovorí Hlas a bývalá ministerka vnútra, dať viacej ľudí na hraničné prechody a presne na tú zelenú hranicu, kadiaľ môžu prechádzať? Čo je riešením podľa vás? Presne toto, čo hovoríte, uzavrieť hranice, striktne ich podchytávať,
tie vydané potvrdenia by som im zobral a vyhodil by som ich spoza hraníc Slovenskej republiky. Na to máme aj kapacity, aj priestory a vám garantujem. Keby sme oslovili aerokluby, čo sa týka lietadiel, ktorí by monitorovali tieto prechody, takisto vieme osloviť modelárov, ktorí majú drony s kamerami. Vieme si zabezpečiť pomocou poľovníkov. Máme tu 65 000 armádu poľovníkov vyzbrojenú psami a zbraňami. My si vieme ochrániť svoje územie. Stačí chcieť. Premiér Odor tvrdí, že politické strany, ktoré sú v parlamente a poslanci by mali prísť do roboty na mimoriadnu schôdzu a zrušiť zákonom toto povolenie, aby sa im vôbec vydávalo. Stále poslanci nevedia prísť do parlamentu, aby boli uznášania schopní. Nemáte pocit, že toto všetkým aj tým politickým stranám vyhovuje v rámci predvolebnej kampane? Tu si položte zásadnú otázku. Nie, že nevedia, nechcú. Tu je návod pre slovenského voliča, ako sa má postaviť a k akým stranám, kto má snahu sa dneska stretnúť v parlamente a prijať zákon práve o tom, aby toto potvrdenie bolo zrušené. Máte jasný návod, kto, čo a ako a čím tu sleduje na Slovensku. To znamená, že ak sa tu budú voliť tie strany, ktoré dneska majú tú parlamentnú väčšinu a sú schopní prijať tento zákon a nechcú naschvál Maria stretnutie v Národnej rade. A to nie, že len migrácia. To sú pediatri, to je zonácia a všetká problematika, ktorá momentálne trápi bezprostredne Slovensko, ktoré sú časovanou bombou pre Slovensko, na ktoré doplatíme v najbližšej dobe. A dá sa povedať, tento proces môže byť nezvratný, pokiaľ ho naháme vyšpičkovať do určitého množstva. Hovorí sa dneska, že tu máme 25 000 migrantov. Čo mám informáciu čerstvú od policajtov, dennodenne ich prichádza od 200 do 500. Premiesňujú po všetkých kútov Slovenska. A niekomu to vyhovuje. Znova opakujem. Takže veľký návod pre slovenského voliča, len si všímať, kto v tom parlamente sa nechce stretnúť a zahlasovať. Ďakujem vám pekne za rozhovor. A ja ďakujem. Dovidenia.